Takže nahrávame autoškolu vo Vranove. Klapka, prvá jazda Ervin. Sme na cvičisku v Hrabovci. Ej, dačo tu Ervin šľaplo. Ervin s prehľadom. Matečku si dáme, hej? Dobre. Pozrieme, jak radíš. Cykl. Ervin, to je... Hej, to nepošli bár. To co? Eha. Nie bars. Teraz pre späťáko si môžeš, Ervin, kľudne. Dobrá jazda. To čo to bolo? Drifty, Ervin? Ervin s prehľadom. Až som zdochnul motor. Musíš, treba, hej. Nemusíš, ne, to musíš kústať a potom. Daj na zvuk. 8 hodín 49 minút chvíľu sa vám prihovorí Marcel Hanáček. Ten našiel človeka, ktorý má noc na peniaze. Dobre už. Môžete veľmi zaujímavou využiť nefunkčný počítač. Ale sledujeme samozrejme aj aktuálne témy. Po 9. vás zavedieme na cestovného rúchu v Brne. Pozrieme sa na aktuálnu situáciu v zásobách. Chcel by som podotknúť, že náš pán učiteľ si išiel na kavičku a pokúriť. Takže sme tu sami a hrajeme sa s autom. Je to veľmi príjemné. Veľmi veľký debil. Sú zarosené aj späťaky. Pozrite na vyťažené späťaky. Ideme tu späťaky, ne? Hej, však my už takí skúsení vodiči môžeme. Pekne bolo, si myslím. Dáme neutrál. Jazda číslo 2. Oh, yeah. Stierač. Stierač. Tak. Alebo si dáme agresívne. Agresívna jazda poprvé. Štart. To je Ručka zatiahnutá, ale my si ideme ako nič. Preto to milujem, žáme tu. Teraz pozrieme si luxus pojazdu. Tak to na luxusu treba na dole. Je všetko pekne. To treba prijať, bo už všetko letieme. To bola otačka o 180 stupňov. Zvalcovanie jednej z prekažov. Aj motor, lebo... Všetko vypadlo. Aj značka pošla. Aj značka. Oj, tam drifty. Počkať, stojíme, ideme dvihnúť značku. Môžeš. Tu môžete vidieť drift. Ide cúvať. Zvonku dáme teraz. Ale dobre ma hodilo. Či polamal celé. Čo? Či polamal to. Značka je polamaná, preto prerušujeme vysielanie. Po krátkej prestávke sa vraciame naspäť na pretekárskú drahu. Technické prestávky, kde tu malú značku a zrozbili ju celkom. Volám doprava a točíme. Spomaľ! To už chodí rovno iba. Čo vieš, že vy? Tam dajak.
Trochu ma hodilo, hej. Nezavinené mnou, že by ste vedeli. Tak bude. Ja som... Trošku som zadriftoval, hej, to sa stalo takým. Ticho dopredu, potom hľadajme, pri tom. Neboj sa. No. Počkať, kde to som, dobre. Akurát. No, jazda je dobrá. Paličko stojí. Keď si ani všimnú, že som ju rozbil už mojim dávno závodom. Čakom. Počkaj, ešte raz, ukáž. Vyhodí. Co to? Kalvaria. Nie z patičku. To dáme sa aj z ručnou, odpich. Videl si ten krásny odpich s ručnou? Čakaj. A ideme. Vieš? Naplno. Ejha, to fumo to. Ja som dal. No a ideme. Naplno. Parkovanie číslo 2. Krásne. Brzda. Výborne. Vidím tu psa, ale už nie. Neviem, trik ešte. Rozmożę, a ja wiem. To wysiądzie. Stop. Autoškole. Komentár? Jazda bolo dobrá, užili sme si. Tu tá značka ma mrzí. Ma trochu hodilo, keď som zadriftoval smerom dozadu. Ale skúsenosti sú cenné. Ja sa zbieram na budúcnosť. Dobre. Ešte jednu technickú jazdu, že by ste videli, ako sa to točí. No, ukáž nám vyparkovanie. Krásne. Toto vystrihneme. Toto strihneme si. To začerníme, tak sa hovorí. Tak sa chodí, to ja som nechtiac. Ešte videli, ak chodia frajery. Dobre, stop.